Prvé jarné lúče vítali Moldavčania v športovom centre Aréna súťažou vo varení. Oddiel rekreačného športu športového klubu Bodva organizoval prvý ročník Kotlík Cupu. 8 tímov si zmeralo sily vo varení. Počas 4 súťažných hodín mali družstvá pripraviť kulinárske špeciality. Jedinou podmienkou bolo, aby jedlo pripravili v kotlíku. Na to, že to bol prvý ročník a mali sa zúčastniť 11 družstva, ale kvôli počasiu peknému odvolali, zúčastnili sa len 8. Si myslím, že prišlo aj dosť veľa ľudí a ďakujeme všetkým, že prišli. Vidíme, že majú súťaživosť. Trojčlenná porota ochutnala všetky špeciality a vyhlásila prvých 3 ocenených. Guláš, polievka či perkat rozvoniavali po celom športovom centre Aréna. Guláš z diviny, ktorý uvarili chlapci z čeresne klubu, zachutil porote najviac. Chlapci z tohto tímu sa zúčastňujú na každej súťaži vo varení a len málo kedy odchádzajú domov bez ocenenia. Konkrétne sme zvárili z diviny, mäso sme pácovali asi 2 dní dopredu. A ja si myslím, že to tomu dodalo tú pravú chuť. A s vínom, cesnák, jalovec, rozmarina, takéto veci sme do toho dali a myslím si, že sa to podarilo veľmi dobre. A vyhrali sme 50 eur. V podstate materiál, čo sme do toho investovali, stále asi toľko, takže účasť je hlavná, si myslím. A pohár, máme pohár, tak to si necháme. Hore na kopci je taká malá krčmička a tam sa zvykneme stretávať, takže tam to bude. Preto je dobré, že sa konajú takéto akcie, lebo ľudia sú spolu, či mladí, či starí, zídu sa, popijú, porozprávajú sa, sú spolu a to je hlavné, lebo väčšinou už tento svet speje ku tomu, že ľudia sú stále vlastne sami a tak ďalej a sú uponáhlaný svet a teraz sa tak zídeme a je to fajn, si myslím. Maximus! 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 Vyhrali sme 2. miesto a varili sme vlastne nejaký perkelce, hovedzieho mesa s divinou a so slivkami. Tajná ingrediencia? To nemôžem prezradiť, lebo je tam jedna tajná ingrediencia, vlastne korenie je tajné, ale to je vojenské tajomstvo. No. Myslíš si, že takéto stretnutia sú potrebné? Jednoznačne, tak sa ľudia viac poznajú, žijeme v jednej komunite, takže je to dobré, keď sa ľudia poznajú viac, vyjdú vonku, porozprávajú sa, zabavia sa, je to potrebné. Ja som varil držkovú polievku s udeným kolienkom, keďže držky majú veľa zástancov, ale strašne veľa odporcov, tak som si povedal, že ja tie držky uvarím. Tí ľudia, čo v živote nejedli držky, keby ochutali, by proste uverili, že tie držky sú strašne dobré, chutné jedlo. Sme tu asi zhruba 8 alebo 9 mustiev, ja ich poznám všetkých. Kto chce tieto atrakcie alebo vôbec tieto stretnutia vychutnať, tak sem príde. Málo ľudí je tu. Ale tí, čo sme tu, sa cítime veľmi dobre a bavíme sa. Oddiel rekreačného športu sa snaží organizovať čoraz viac podujatí, ktorými priláka Moldavčanov zašportovať si a zabaviť sa. Bežci oddielu rekreačného športu sa zúčastnia bodovacieho preteku. Dneska sme ukončili aj sezónu hokejového klubu oddielu rekreačného športu. Týmto končíme zimnú prípravu a budeme pokračovať na umelom ľade. V októbri začína Gemerská liga v Čani. Tam by sme sa chceli prihlásiť do amatérskej ligy hokejovej Čaňa a potom v zime ešte do Gemerskej ligy, ktorá sa Rožňave. Cez leto volejbalové turnaje, miniligu futbalovú, turistikou pokračujeme každý mesiac aspoň 3-krát. Budú v lete 2 volejbalové veľké turnaje, jeden bude 15. júna sa mi zdá a druhý bude 11. 12. augusta majstrovstvá Slovenska amatérov v volejbale a vtedy by sme to chceli takto spojiť, že by tu bolo plno ľudí a volejbalistov bude určite okolo 300. A keby sa pridali k tomu ešte nejaké 15 týmy kuchárske, určite, že by aj tí volejbalisti mali čo poriadne sa nájsť a bola by to ďalšia motivácia pri nich prísť o rok zase. Aj napriek tomu, že bolo pravé jarné počasie, na akciu neprišlo toľko návštevníkov, ako organizátori čakali, no aj tak sa už tešia na druhý ročník Kotlík Cupu.